Dobrý deň, priatelia. V súčasnej dobe naozaj vo veľkom rezonuje téma bezpečnosti alebo obrany štátu. Preto som veľmi rád, že Slovenská republika pred pár dňami obdržala prvé dva stroje stíhačiek kategórie F-16 zo Spojených štátov a boli hneď priradené do rúk ozbrojených síl Slovenskej republiky. V zime máme dostať ďalšie tieto americké stíhačky a pri plnom počte, ktorý máme objednaný, budeme môcť opätovne konštatovať, že Slovenská republika je schopná plne brániť svoje nebo. Doteraz spolupracovali pri ochrane slovenského vzdušného priestoru krajiny nášho okolia, a to konkrétne naši susedia, Česká republika, Poľská republika a Maďarsko. Za toto im aj z mojej pozície veľmi ďakujem, že prispeli k ochrane slovenskej kritickej infraštruktúry a celkovo slovenského vzdušného priestoru. Posilňovanie bezpečnosti v krajinách Európskej únie a menovite Slovenskej republiky je absolútnou prioritou. A zároveň vďaka takýmto partnerstvám v rámci Severoatlantickej aliancie, ako bol aj nákup stíhačiek F-16 zo strany Slovenskej republiky od americkej strany, je absolútne dobrý krok a vidíme to aj z hľadiska konštatácií rôznych bezpečnostných expertov. Už len z môjho takého osobného názoru môžem povedať, že by bolo ideálnym scenárom po posilnení a plnom doplnení tohoto letectva, týchto stíhačiek F-16 zamerať sa aj na systémy protizdušnej obrany. Rôzne krajiny, či už Izrael, prípadne Spojené štáty americké a ostatné krajiny, prípadne Taliansko, poskytujú a majú kvalitné protizdušné systémy obrany, ktoré sú kompatibilné v rámci Severoatlantickej aliancie, a je prioritou takýmto spôsobom plne chrániť občanov Slovenskej republiky, kritickú infraštruktúru a všetkých nás na Slovensku. Ďakujem pekne.